V Žarnovici funguje nejaká desiatka športových klubov, niektorí fungujú pod MTK, iní zase pod CVČ a jedným z nich je aj kolkársky oddiel. Tak som sa opäť po vyše roku nominoval a prišiel pozrieť práve na tvojich zverencov. Povedzme teda hneď v úvode, teda o koľkých sa budeme rozprávať, koľko ich trénujete. Čo sa týka nášho oddielu, my fungujeme pod Centrum voľného času Žarnovici a vlastne venujeme sa deťom, našim deckám, ktorí myslím si, že úspechy majú celkom slušné, čo som ja veľmi, veľmi spokojný. Máme tu naozaj niektoré veľmi dobré talenty a myslím si, že keď sa budú toho držať, tak môžu dosiahnuť aj pekné vysoké mety a to si myslím, že určite majú na to, aby sa mohli zúčastniť aj majstrovstiev sveta, čo je vlastne taký najvyšší vrchol. A len musím podotknúť, že teda je to stále všetko len o tých tréningoch a o tej poctivej práci, kde to vlastne závisí to od nich, či tam sa dostanú alebo nie. No a koľkých teda máte a koľko družstiev? Máme, detičky máme, hráme vlastne, čo sa týka našich detí, máme myslím, že zo 15 detí celkovo. Hráme prvú ligu, skupinu, no v podstate decka majú len jednu ligu a je tam vlastne liga východ a západ. My patríme do západnej skupiny, kde vlastne každú druhú nedelu cestujeme von. Až od Bratislavu po starú túru, cez Piešťany, cez Inter Bratislavu, takže každý druhý týždeň sme vonku, každý párny alebo nepárny sme doma. Detská chodí, čo musím podotknúť, tu aj na dorastenecké zápasy, na prekvapenie chodí veľmi veľa rodičov, čo som veľmi rád a musím aj poďakovať rodičom, že teda sa takto starajú aj o tie deti, aj o nás, za ten klub, že ich chodia takto v nedeľu v podstate pozbudiť, by som povedal. A to sú deti, rozprávame sa od koľko do koľko rokov? Deti máme tu Fifko Zeleniak napríklad, čo musím spomenúť, myslím, že bude mať len 10 rokov a je to tiež veľký talent, nakoniec si ho mohol aj sám dneska natočiť. A máme Sovku Frimovú, ktorá má 14, máme Hanku Šmondrkovú, tiež má 14, Matúško Šmondrk, ten bude mať 17 a chlapci tam máme také od 9 do 17 rokov. Uh-huh. Už potom po tej 18-ke padajú do kategóriu juniorov, kde už nemôžu hrať dorasteneckú súťaž, ale napríklad musím podotknúť, Matúško Šmondrk už nastúpil aj v 15 rokoch za extraligový náš vlastne Ačko, za extraligové Ačko. Uh-huh. No a potom teda máte aj tých juniorov, aj takých z tých starších? Áno, máme aj juniorov a teraz sme spravili, vlastne Žarnovica bude hrať, Ačko hrajú, vlastne tam už môžu byť aj juniori medzi mužmi a teraz sme vlastne spravili, sme sa spojili s Kremnicou, spravili sme takú fúziu, že bude Kremnica a Žarnovica, také Kremnica, Žarnovica sa to bude volať a kde budú hrať traja Kremničania a traja naši dorastenci a budú hrať druhú ligu skupinu Západ. A body sa prirátavajú komu? Oni majú svoju vlastnú tabulku, takže druhá liga Západ, ak by napríklad vyhrali túto skupinu, hrajú prvú ligu, postupia do prvej ligy Západ. Takže do tej najnižšej súťaže som ich prihlásil, aby sa trošku zohrali a aby mohli sme my aj si vyberať z nich do toho extraligového týmu, ktorú súťaž hráme my. Jasne. Teda a plus teda máte dospelých. Áno, plus samozrejme máme dospelých. No. Takže budeme vlastne mať Žarnovica A, ktorá hrá extraligu, Žarnovica B, pomočka Kremnica, tí budú hrať druhú ligu Západ a máme ešte dorasteneckú súťaž v prvej lige. Vlastne, ako som povedal, dorastenci majú len... Je to vlastne skupina Západ a Východ, je to vlastne len jedna liga. Hej? A keď po tej základnej časti týchto dorasteneckých súťaží sa postupuje, prví traja postupujú zo Západu a z Východu do takého superfinále, kde hráme na štyroch kolkárniach, čiže ideme, príklad poviem, my skončíme druhý, budeme hrať jeden zápas doma, ideme do Bratislavy, ideme do Filakova a ideme ešte do Podbrezovej. Tie vlastne všetky výsledky sa spočítavajú a to je fakt zážitok, čo sa týka aj pozbudzovania tých detí, aj tých rodičov, je to veľmi pekné. Naše deti tento rok, aj minulý rok boli v tom finále, skončili sme síce na 5. mieste, to znamená, že na Slovensku sme skončili 5.
Jasne, no ale to je krásne. Myslím si, že áno, hej, pri tej konkurencii. Tak poďme práve na tie vaše úspechy, poďme od detí, tak to si už práve začal. Neviem, či sa hrávajú aj teda na jednotlivcov, či sú tam nejaké áno, mená. Naše deti samozrejme ako sa absolvujú všetky krajské majstrovstvá. Z kraja sa vlastne postupuje prvý, ja neviem, záleží, aký je postupový kľúč u detí, postupujú potom na majstrovstvá Slovenska, kde naše detičky sa naozaj, Sofia Frimová sa zúčastnila majstrovstiev Slovenska, Matúško Šmondrk. A nie sú to ešte také tie úspechy, že kde by vynikli ozaj, že by mali nejaké, že by boli majstrami Slovenska, i keď mali sme tu už také decká, ale myslím si, že o rok, o dva nebude problém s týmito deťmi, aby sme dosiahli aj takýto úspech, aby boli majstrami Slovenska, aby sa dostali do tej juniorskej alebo dorastenskej reprezentácie. Uh-huh. No a tí juniori, či to ste zatiaľ nemali v takej fázi, že by ste chodili s nimi na súťaže? Zatiaľ juniorov nemáme. Toto sú všetko zatiaľ len dorastenci. Uh-huh. Napríklad musím teraz spomenúť, pred dvomi týždňami sa Matúško Šmondrk zúčastnil kempu v Chorvátsku, kde ho vlastne vybrali ako štyroch najlepších dorastencov, alebo hrali sa tam, myslím, že Maďari, Chorváti, hrali také zápasy medzi sebou tieto deti. Čiže také nejaké ako športové sústredenie? Taký športové sústredenie, športový kemp sa to volá. Takže Matúš Mondrk, myslím si, že v jeho veku, pri 16 rokoch má veľmi šancu veľkú, dosiahnuť aj na dostať sa do juniorskej reprezentácie tento budúci rok, pretože máme majstrovstvá sveta v Brezne, čo by som aj chcel pozvať všetkých ľudí, ktorí budú mať na Slovensku čas. Napríklad ešte poviem takú vec, že trénujem juniorský reprezentačný tréner som ja a myslím, že Matúš má veľkú šancu sa dostať aspoň do toho širšieho výberu tej reprezentácie. Uh-huh. No, keď padajú tu tie mená, tak ešte je niekto, koho by si teda rád spomenul? Takú výraznú športovú osobnosť, čo sa týka kolov? Ale určite áno, máme tie decka, máme naozaj talentované. Sofia Frimová, ako som spomínal, veľký talent, pokiaľ sa tu bude venovať tomu. Filip Kozeleňák, veľký talent, i keď síce je z Hodruše, ale trénuje tu, čo som ja veľmi rád. A naozaj máme dobré vzťahy aj s chalaňmi z Hodruše. Posúvame si tie deti niektoré, keď už musím povedať s Ondrejom Dianom, ktorý sa stará hore, s Andriukou o tú Kolkaren, takže si telefonujeme a tie deti si posúvame a buď ich trénuje on, alebo ich trénujem ja, ale čo som veľmi, veľmi rád, že takéto vzťahy dobre máme. Jasné, no veď tie susedia sú v podstate pár kilometrov od seba, dve kolkárne. Samozrejme, ja som veľmi rád, že aj v Sandriku sa tá kolkáreň podarila urobiť, teda samozrejme ďaká zase zanietencom, ktorí to nejak rozbehli v podstate, lebo svojim rozbehli tak, no a určite dali do toho aj svoje peniaze, takže takže asi tak to myslím. Tak ako ty v podstate. No, ale v podstate tak ako ja. Asi je to trendom, bez toho asi by to v dnešnej dobe nešlo. Spomeň mi teda ešte aj dospelých, teda tam nejaké úspechy, či sú nejaké? Tak my takisto sa zúčastňujeme majstrovstiev kraja, majstrovstiev Slovenska, nejaké výraznejšie úspechy. Hráme vlastne extralígu, nejaké výraznejšie úspechy, že by sme boli majstrami Slovenska, nemáme, pretože musím povedať, družstvo Podbrezovej je silné a hrá interligu a sú to vlastne všetci tí hráči platení, tak väčšinou tie prvé miesta obsadzujú oni, ale ako snažíme sa popri nich nejak udržať, bojovať. S odsťou, alebo odsťou, ste na konci tabulky? Ale boli sme tak za stredom tabulky a myslím si, že pri našich podmienkach, ale pri našich hráčoch som celkom s tým spokojný. Nevypadli sme z extralígy, udržali sme sa a neboli sme ani poslední, takže myslím si, že dobre. Mhm. Fajn. Dobre, tak čo najbližšie? Možno aj tí, čo by sa radi prišli pozrieť na nejaké kolky, a teda nie len na tréningy, ale teda čo tu najbližšie budete mať?
Tak musím spomenúť, ideme od spodu, budeme tu mať medzinárodné majstrovstvá mestských líg, to znamená, prídu sem družstva z Čech, prídu sem družstva z Polska, z Čech, zo Slovenska, myslím, že dve. To sú vlastne, to je až v októbri, tuším. To bude v októbri, áno, to bude také... A teraz také, najbližšie? Nič bližšie? Teraz najbližšie, nie v septembri, koncem septembri sa začne zasa mestská liga Žarnovická. A potom vlastne sa začnú už od septembra, 3/4 septembri sa začne dorastenecká súťaž, extraliga a všetky súťaže sa začínajú od september, mm-hmm. no, polovičke septembra, 3/4 septembri sa začínajú tieto všetky súťaže. Jasné. Príjmate ešte teda niekoho medzi mladých, medzi juniorov, medzi jasné, dospelých? Jasné, keď ja tu mám, by som chcel všetkých poprosiť, čiže určite to budú pozerať aj deti zo základnej školy. Takisto máme centrum voľného času, ako sme spomínali, detičky prihlásime tam. Vždy ja by som chcel poprosiť deti, aj rodičov, kľudne, deti mávajú tréning pondelok, štvrtok, od 3. do 5. Ja by som chcel poprosiť všetky deti, ktoré majú záujem o tento šport, nech prídu za mňou, za hoci ktorými chalanmi, ktorí sú tu, veľmi radi ich privítame. Ja si myslím, že sa tu budú cítiť dobre. Aj my teda sa prídeme pozrieť na vás a ja pre túto chvíľu ďakujem za informáciu. Rádko, ďakujem a ste srdečne pozvaní všetci rodičia. V nedeľu hrávame zápasy, máme internetovú stránku, kde si všetky zápasy môžu pozerať, čiže od zápasov Ačka cez zápasov dorastu. Všetko je na internete, takže všetky časy sú tam. Není problém si to nájsť a prísť nás pozbudiť. Čaj mužov a hlavne aj tie deti. Tak ešte raz ďakujem za rozhovor. Aj Radko, ďakujem.